Toto nie je len dom. Je to priestor, kde nájdeš pokoj, kvalitu aj výnos. A už pri vstupe vieš, že si na správnom mieste. Len 10 minút od Podhajskej, 15 minút od Nitry a predsa v úplnom súkromí. Kuchyňa na mieru, masívny buk, spotrebiče miele. Pripravené na život, nie na kompromis. Strecha a parapety z anglickej bridlice. Krása a trvácnosť aj o 200 rokov. Obývačka plná svetla, 7 izieb, 3 kúpeľne, komfort pre rodinu aj hostí. Východná terasa na kávu, gaštanový tieň na večerné víno. Momenty, ktoré sa nedajú kúpiť, len zažiť. 2000 metrov štvorcových, kamenný koberec, bez blata, bez starostí. Bazén so slanou vodou, 15x5. Napnutá hladina, leto aké má byť, a pri bazéne bar, sedenie, kúpeľňa, výhľad. Na zábavu aj pokoj. A v noci? Tento dom žiari nielen svetlom, ale atmosférou. Dohodnite si obhliadku ešte dnes.